Dneska som bol natankovať na čerpačke tu v Námestove a idem až šlak trafiť. Nafta cez 80 centov, euro 80 centov. Fico pred pár dňami uzákonil, že budeme platiť za naftu viac ako 1,87 centov. Proste skoro 90 centov platíme za naftu. Viete, tuto na Orave žije strašne veľa ľudí, ktorí proste chodia do zahraničia pracovať a žijú proste z toho, že otec zarába niekde a živí rodinu, ktorá žije tu. A nie sú to podnikatelia, to sú ženy, to sú normálne fyzické osoby, to sú normálni ľudia, neživnostníci, nevlastníci, nekonatelia SROčiek, lebo aj ten proces prepisu je drahý na Slovensku a zároveň aj ten proces udržiavania tej ešpezetky je drahší na Slovensku než v Poľsku. A keďže sú v Európskej únii, tak Oraváci jednoducho využívajú túto možnosť a majú mnohí autá s poľskými poznávacími značkami, lebo je to proste lacnejšie a ušetria. No ale teraz im to Fico všetko zráta. Pretože stačí, že prídete tuto do Námestova na čerpačku, platíte skoro euro 90 za liter nafty. Toto sú Ficové lacné potraviny, toto sú Ficové lacné palivá, toto je Ficová lacná ropa. Fico za celých tých viac ako 15 rokov vlády kašľal na diverzifikáciu energetickú na Slovensku, spoliehal sa len na ruský kohútik a keď si ho Putin zbombardoval na Ukrajine úmyselne a vedel, že tým uškodí Slovensku, tak Fico teraz nevie, kde skonopí. A budeme trpieť ešte viac, pretože si uvedomte, Európska únia už ohlásila sankcie a pokuty, lebo je to proste totálne proti európskemu právu. To je proste ilegálne, to je nezákonné, nemôže rozlišovať medzi vlastníkom automobilu, Slovákom, ktorý má slovenské ešpezetky, a Slovákom, alebo neslovákom, ale občanom Európskej únie, ktorý má iné než slovenské ešpezetky. Napríklad je záľaha ľudí v Čechách z Oravy a tiež majú české ešpezetky a prídu tu a musia tankovať za skoro euro 90. Rozprával som sa s babami na čerpačke, chytajú sa za hlavu, ľudia im nadávajú, sú proste z toho frustrované. Kamionisti sú úplne šokovaní, lebo keď si chce natankovať do nádrže, tak musí zastaviť minimálne na 4 čerpačkách, lebo lebo všade prekročuje limit. Veľa ľudí tu pracuje, proste, viete, ľudia tu majú bagre, majú tu proste ťažké stroje, traktory a sú to obyčajné fyzické osoby. Vy neprídete z nejakej dediny 16 minút od čerpačky s traktorom, aby ste si načerpali. Vy pôjdete na osobnom aute a do kanistrov si načerpávate, lenže to vám nedovolia teraz. Len 10 litrov. To znamená, že to všetko komplikuje, všetko zdražuje, predražuje to život tu na Orave a nie len na Orave. Takisto na Kysuciach, na Liptove, na Podtatrani. Je to pre nás hrozné. Zdražuje to život a ešte viac to prehlbuje Ficovú drahotu. A preto vás všetkých vyzývam, ľudia Boží. Odovzdali sme ako demokrati viac ako 380 000 podpisov. Referendum bude, treba sa na ňom zúčastniť. Lebo len tak sa môžeme zbaviť Ficovej drahoty. Boh chráň túto krajinu.